V tomto videu si ukážeme, ako si uháčkovať ďalšiu vianočnú ozdobu. Je to takýto zvonček, ktorý môžete použiť na ozdobu vášho vianočného stromčeka. Ako materiál som použila napríklad na tento ľavý zvonček 100% bavlnu. Môžete použiť akúkoľvek značku, či už Kamilu, Nelu alebo Katy a háčik o veľkosti 3,5 mm. A na tento pravý zvonček, ktorý je trošku strakatý, som použila mäkšiu vlnu Red Heart Baby v kombinácii s háčkovacou priadzou. Háčkovacia priadza doplní tú mäkkú vlnu a takáto ozdoba bude mať potom pevnejší tvar. Budeme začínať od tejto vrchnej časti zvončeka a uháčkujeme si na začiatok 3 reťazkové oká. Teraz do prvého reťazkového oka uháčkujeme 5 polodlhých stĺpikov. Takže keď máme 5 polodlhých stĺpikov uháčkovaných, uháčkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme prácu na druhú stranu. Teraz budeme pracovať do tohto poloblúka. Do prvého očka uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do nasledujúcich 3 očiek. A do posledného očka uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Znovu uháčkujeme jedno reťazkové oko a otočíme. Teraz tu máme 7 očiek. Do prvého uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Nasledujúce očko preskočíme a do ďalšieho uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Znovu ďalšie očko preskočíme a do nasledujúceho uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. A ešte raz, jedno očko preskočíme a do toho posledného krajného očka uháčkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Takže vznikli nám tu takto 3 medzery.
Uhačkujeme jedno reťazkové oko a otočíme. Uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do prvého očka. A dva polodlhé stĺpiky do tejto medzery. Čiže prejdeme úplne popod toto očko. Dva polodlhé stĺpiky. Do nasledujúceho očka uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik. A znovu dva polodlhé stĺpiky do medzery. Takto budeme pokračovať až na koniec. Do nasledujúceho očka jeden polodlhý stĺpik a dva polodlhé stĺpiky do medzery. Teraz tu máme dve očká, ktoré zhačkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Takže vpichneme do toho prvého očka, vytiahneme, náhodíme, vpichneme do posledného očka, vytiahneme vlnu von a uhačkujeme polodlhý stĺpik. Čiže nahodíme a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Teraz nasledujúce dva rady budeme háčkovať rovnako ako tieto posledné dva rady. Čiže uháčkujeme si jedno reťazkové oko, otočíme a budeme háčkovať presne takéto skupiny dvoch polodlhých stĺpikov. Takže začneme do prvého očka dva polodlhé stĺpiky. Potom vždy jedno očko preskočíme a do ďalšieho očka uháčkujeme dva polodlhé stĺpiky. Takže pokračujte takto až na koniec radu. Jedno očko preskočíte, do ďalšieho uháčkujete dva polodlhé stĺpiky. Na konci radu máme 3 očká, 1, 2, 3, takže tieto dve preskočíme a do posledného uhačkujeme dva polodlhé stĺpiky. Uhačkujeme jedno reťazkové oko a otočíme. Budeme pokračovať. Jeden polodlhý stĺpik do prvého očka. A dva polodlhé stĺpiky do medzery. Do ďalšieho očka jeden polodlhý stĺpik. A dva polodlhé stĺpiky do medzery. Pokračujte takto až na koniec radu. Na konci radu tu máme dve očká, aby sme háčkovali rovnako, tak ako aj na začiatku radu. Nasledujúce očko preskočíme a do posledného očka uháčkujeme jeden polodlhý stĺpik. To očko si môžete nájsť lepšie, keď si otočíte stranu a vidíte, že tu máme dva polodlhé stĺpiky. Toto je prvý a druhý polodlhý stĺpik.
Takže vidíme, že toto očko preskočíme a do toho rohového posledného očko z tejto strany uháčkujeme polodlhý stĺpik. Takže znovu jedno reťazkové oko otočíme. Do prvého očka uháčkujeme jeden polodlhý stĺpik. A teraz nastane zmena. Budeme háčkovať väčšie medzery, takže si uháčkujeme jedno reťazkové oko. Jedno očko preskočíme a do ďalšieho uháčkujeme jeden polodlhý stĺpik. Takto to budeme opakovať až na koniec radu. Jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme a do ďalšieho uháčkujeme jeden polodlhý stĺpik. Jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme, do ďalšieho jeden polodlhý stĺpik. Pokračujte takto až na koniec radu. Posledný polodlhý stĺpik. Háčkujeme do posledného očka. A takto sme si uháčkovali ďalší rad s medzerami. Uháčkujeme jedno reťazkové oko a otočíme. Teraz budeme háčkovať dva polodlhé stĺpiky do všetkých medzier v tomto rade. Takže začíname prvou medzerou. Dva polodlhé stĺpiky. Pokračujeme rovno do druhej medzery. Dva polodlhé stĺpiky. A takto až na koniec radu. Stále háčkujeme dva polodlhé stĺpiky do všetkých medzier. Do poslednej medzery taktiež dva polodlhé stĺpiky. A teraz, aby sme tu nemali takýto skok, si uháčkujeme do posledného očka jeden krátky stĺpik. Znovu si ho môžete nájsť lepšie, keď si otočíte stranu a tu vidíte ten prvý dlhý stĺpik predošlého radu. Uháčkujeme do ňoho jeden krátky stĺpik. Teraz budeme vytvárať tieto medzery na spodku zvončeka, do ktorých potom budeme háčkovať tieto oblúčiky. Takže uháčkujeme si 3 reťazkové oká. Otočíme. A na začiatku preskočíme prvé dve očká. 1, 2 a do tretieho očka uháčkujeme krátky stĺpik. Teraz budeme pokračovať už iba 2 reťazkovými okami a budeme preskakovať jedno očko. Čiže jedno očko preskočíme a do druhého uháčkujeme jeden krátky stĺpik. Takto budeme pokračovať až na koniec. 2 reťazkové oká, jedno očko preskočíme a do ďalšieho jeden krátky stĺpik.
A na konci, znovu aby sme boli rovnakí ako na začiatku radu, uháčkujeme 3 reťazkové oká, jedno očko preskočíme a do posledného uháčkujeme jeden krátky stĺpik. Uháčkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme. Teraz budeme do týchto medzier háčkovať oblúčiky vytvorené 3 polodlhými stĺpikmi. Takže uháčkujeme si 3 polodlhé stĺpiky do prvej medzery. Potom bude nasledovať jeden krátky stĺpik do krátkeho stĺpiku a znovu 3 polodlhé stĺpiky do medzery. Do krátkeho stĺpiku uháčkujeme jeden krátky stĺpik a takto budeme pokračovať až na koniec radu. 3 polodlhé stĺpiky do medzery a jeden krátky stĺpik do krátkeho stĺpiku. Keď máme uháčkované 3 polodlhé stĺpiky aj do poslednej medzery, uháčkujeme si ešte na konci jeden krátky stĺpik do medzery, aby sme tým ukončili tento rad. Takže vytvorili sme si takéto oblúčiky na spodku zvončeka. Teraz nás čaká posledný rad, v ktorom budeme háčkovať pevné oká. Takže nebudeme teraz začínať jedným reťazkovým okom, iba si otočíme prácu a uháčkujeme si jedno pevné oko do druhého očka. Čiže prvé očko preskočíme a do druhého očka si uháčkujeme pevné oko. Dôležité je, aby ste túto vlnu mali nad očkami a aby ste vchádzali do očka popod ňu. Čiže si ju zdvihneme hore a vpichneme do očka. A uháčkujeme pevné oko. Teraz budeme pokračovať pevnými okami, až kým neprídeme do stredu, kde si uháčkujeme tento stred. Čiže do každého očka háčkujeme pevné oko. Môžete si trošku uvoľniť, aby ste nezaťahovali veľmi. Čiže vidíte, každé jedno očko si natiahnem trošku vlnu, aby som to nemala také pevné, pretože potom sa môže zdeformovať tvar celej práce. Čiže ešte jedno očko. A zastaneme na konci tretieho oblúčika pred krátkym stĺpikom, ktorý oddeľuje tieto dva stredové oblúčiky.
Teraz si uháčkujeme túto spodnú časť, čiže uháčkujeme 4 reťazkové očká. A do druhého očka od háčika si uháčkujeme 3 polodlhé stĺpiky. Jeden, 2, 3. Teraz sa musíme vrátiť naspäť, čiže uháčkujeme jedno pevné oko do týchto dvoch reťazkových očiek. A budeme pokračovať nasledujúcim očkom na spodku zvončeka. Jedno pevné oko. A takto budeme pokračovať teraz znovu na koniec radu. Jedno pevné oko do všetkých očiek. Takže spodnú časť máme obháčkovanú a teraz budeme pokračovať po stranách zvončeka. Uháčkujeme si jedno reťazkové oko, kľudne môže byť trošku voľnejšie. A teraz budeme háčkovať pevné oko o 2 rady naspäť, čiže do tohto radu, do rohového očka. Tie reťazkové oka nám vlastne pomáhajú udržať pekný tvar po stranách zvončeka. Teraz budeme preskakovať stále jeden rad a vpichovať do týchto rohových očiek. Jedno reťazkové oko. Jeden rad preskočíme. A do rohového očka uháčkujeme pevné oko. Nič sa nestane, keď netrafíte presne to očko, ktoré triafam ja. Dôležité je, aby ste si uháčkovali tie reťazkové oká trošku voľnejšie, aby sa vám ten zvonček nezdeformoval. A takisto je dôležité, aby ste tie rozostupy medzi pevnými okami dodržiavali čo najrovnomernejšie. Takže teraz si uháčkujeme pevné oko do stredu zvončeka na vrchnej časti, kde sme začínali vlastne. A tu si uháčkujeme reťazku na zavesenie. Čiže uháčkujeme si napríklad 20 reťazkových očiek, alebo podľa toho, akú dlhú reťazku chcete mať, si môžete zväčšiť počet očiek. A teraz, keď máme reťazku uháčkovanú, dávame pozor, aby sa nám nepokrútila. Ohneme ju a uháčkujeme pevné oko do toho istého očka, z ktorého sme vychádzali. A teraz budeme pokračovať takýmto istým spôsobom aj na druhej strane. Uháčkujeme si jedno reťazkové oko, jeden rad akoby preskočíme a do rohového očka uháčkujeme pevné oko.
posledné reťazkové oko a končíme pevným okom. Do tohoto priestoru, kde sme začínali pevnými okami, na spodnej časti zvončeka. Tu môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Koniec vlny schováme do očiek na zadnej strane. A zvonček máme hotový.